čo v živote by ma nenapadlo v dnešnej dobe, že ľudia budú protestovať proti investíciám na Slovensku. Investícia viac ako 1,2 miliardy eur, ktorá zamestná stovky, možno až tisícky ľudí. Ale osobne si myslím, že aj časť tých ľudí, ktorí možno protestujú, boli zavedení určitými bývalými politikmi, ktorí sa snažia robiť na tom svoj nejaký politický profit a získavať politické body, ale to, čo som videl teraz, pre mňa nie je žiadna demokracia, ale už anarchia. Potom sa nečudujem, že možno, že tá Európa vyzerá tak, ako vyzerá krajiny, ktoré majú možno inú politiku, kde vedia investovať, kde vedia riešiť veci, vyzerajú úplne inak. A preto pokiaľ takto budeme v Európe pokračovať, tak veľmi zle dopadne. Komunikácie neboli zablokované tisíckami ani stovkami ľudí, to bolo možno 20-30 ľudí. Myslím si, že nebolo to ani úplne podľa mňa z pohľadu polície úplne zvládnuté.